Nikolaj Nosov Nevedkové dobrodružstvá. Kapitola 4. Ako Nevedko skladal verše. Keď sa Nevedkovi nepodarilo stať maliarom, zaumienil si, že sa stane básnikom a bude skladať verše. Mal známeho básnika, ktorý býval na Rozmarínovej ulici. Ten básnik sa v skutočnosti volal Smieťka, ale ako je známe, všetci básnici majú radi pekné mená. Preto si Smieťka, keď začal písať verše, vybral iné meno – Rubínik. Raz prišiel Nevedko k Rubínikovi a vraví: Vieš čo, Rubínik? Nauč ma skladať verše. Aj ja chcem byť básnikom. A máš nadanie? Spýtal sa Rubínik. Pravda, že mám? Ja som veľmi nadaný, odpovedal Nevedko. Hneď sa presvedčím, vraví Rubínik. Vieš, čo je to rím? Rím? Nie, neviem. Rím to je, keď sa dve slová končia rovnako, vysvetľoval Rubínik. Napríklad kačka mačka, noštek roštek. Pochopil si? Pochopil. No tak povedz rím na slovo jamka. Jahôdka, odpovedal Nevedko. Čo je to za rím? Jamka, jahôdka. Tie slová sa vôbec nerímujú. Prečo? Veď sa končia rovnako? To je málo, povedal Rubínik. Treba, aby sa slová ponášali, aby šli do skladu. Počúvaj. Jamka, slamka, muška, hruška, knižka, myška. Pochopil som, vykríkol Nevedko. Jamka, slamka, muška, hruška, knižka, myška. To je výborné. No, tak vymyslí rím na slovo izba, vraví Rubínik. Rizba, povedal Nevedko. Čo je rizba? Začudoval sa Rubínik. Vari je také slovo? A vari nie? Pravda, že nie. Tak teda hryzba. Čo je to tá hryzba? Znova sa začudoval Rubínik. Nuž, keď dačo hryzú, tak je to hryzba, vysvetlil Nevedko. Táraž 2-3, povedal Rubínik. Takého slova niet. Treba nájsť také slovo, ktoré je, a nie ho vymýšľať. A ak nemôžem nájsť také slovo, tak to značí, že nemáš na poéziu nadanie. Nuž teda vymysli sám, aký je tu rím, povedal Nevedko. Hneď, súhlasil Rubínik. Stal si naprostred izby, založil ruky cez prsia, naklonil hlavu a rozmýšľal. Potom hlavu zdvihol, zahľadel sa do povaly a rozmýšľal. Potom sa chytil za bradu, hľadel na dlášku a rozmýšľal. Keď to všetko prekonal, začal chodiť po izbe a ticho si mrmlal. Izba, bizba, cizba, dizba, fizba, gizba. Dlho si takto mrmlal a potom povedal. Fuj, čo je to za slovo? To je slovo, na ktoré nie rímu. No vidíš, zaradoval sa Nevedko. Dá také slovo, na ktoré nie rímu a potom vraví, že nemám nadanie. No, máš nadanie, máš. Len mi už daj pokoj, odpovedal Rubínik. Hlava ma rozbolela. Skladaj tak, aby bol i zmysel, i rím, a to sú verše. Vari je to naozaj také jednoduché? Začudoval sa Nevedko. Pravda, že jednoduché. Hlavné je mať nadanie. Nevedko prišiel domov a hneď sa chytil skladať verše. Celý deň chodil po izbe, hľadel to na dlášku, to na povalu, držal sa za bradu a niečo si mrmlal. Napokon boli verše hotové a on povedal. Počujte, bračekovci, aké verše som zložil. Nože, o čom sú tie verše? Všetci boli zvedaví. O vás som ich zložil, priznal sa Nevedko.
Tak najsamprv o Vševedkovi. Vševedko išiel na riečku, preskakoval tam ovečku. Čo? Vykríkol Vševedko. Kedy som ja preskakoval ovečku? Ale veď sa to iba v básni tak vraví, kvôli rímu, vysvetlil Nevedko. Tak ty budeš kvôli rímu skladať o mne kadejakú nepravdu? Vzblkol Vševedko. Pravdaže? Povedal Nevedko. Na čo mám skladať pravdu? Pravda je aj tak? No len sa ešte opováž, potom uvidíš, pohrozil mu Vševedko. A čo si zložil o iných? Ponáhľajko raz hladný bol, žehličku teplú prehltol. Bračekovci, zakričal Ponáhľajko. Čo to o mne skladá? Žiadnu teplú žehličku som neprehltol. Veď nekrič, upokojoval ho Nevedko. To som povedal len kvôli rímu, že si prehltol teplú žehličku. Ale ja som neprehltol žiadnu žehličku, ani teplú, ani studenú, kričal Ponáhľajko. Veď ja nevravím, že si prehltol studenú, tak môžeš byť spokojný, odpovedal Nevedko. A teraz si vypočujte o Nedajsovi. Nedaj sa, zdvihni vankúšik, leží tam sladký posúšik. Nedaj sa podišiel k svojej posteli, pozrel pod vankúšik a vraví. Lož, neleží tam žiadny posúšik. Ty vôbec nerozumieš veršom, odpovedal Nevedko. To sa len kvôli rímu vraví, že leží, ale v skutočnosti neleží. A ešte som zložil o Pilulkovi. Bratia, zakričal doktor Pilulka, treba zastaviť tieto posmešky. Vari budeme pokojne počúvať, ako tu o nás lúhá? Dosť, zakričali všetci. Nechceme nič viac počuť. To nie sú verše, ale kadejaké úštipky. Len Vševedko, Ponáhľajko a Nedaj sa kričali. Nech číta, keď prečítal o nás, nech číta aj o iných. Netreba, nechceme, kričali ostatní. Keď nechcete vy, tak to prečítam susedom, povedal Nevedko. Čo? Zakričali v tom všetci. Ešte nás budeš aj pred susedmi hanobiť? Len sa opováž, potom sa môžeš domov nevracať. No dobré, bračekovci, nebudem, súhlasil Nevedko. Len sa už na mňa nehnevajte. Od tých čias Nevedko verše neskladá.